Labutie jazero už zajtra v ranných novinách. Kapela Fragile sa spojila s baletom Národného divadla a to, čo vzniklo, bude určite famózne. Špecifická spolupráca, tak sa dá nazvať spojenie baletu s Fragile. Ja osobne môžem povedať, že ja poprvýkrát som spievala klasické skladby a na pôde Slovenského národného divadla, takže je to veľký zážitok nielen pre divákov, ale aj pre nás. Fragile sa tak stretáva na pódiu nášho Národného divadla spolu s tanečníkmi, ktorým robia hudobný doprovod. Sme vďační, že to vzniklo aj vďaka baletu, ktorý to inicioval. Je tam fantastický súbor, sú tam tanečníci asi z 15 krajín sveta. Je ten baletný súbor na brutálnej úrovni, v podstate európskej, takže my sme radi, že s takýmto profi súborom sme vytvorili spoločný formát. Celkový dojem dotvára aj miesto diania. Je to navyše v úžasnom priestore historickej budovy SND a tie choreografie sú fantastické. Výhodou umelcov je, že si baletné predstavenie môžu vychutnať. Sme vďační aj tomu celému nášmu postaveniu, že môžeme to sledovať, hej, že nestojíme nejak vpredu a niečo sa deje za nami a je to pre nás veľký zážitok. A exkluzívne vám len v ranných novinách Fragile predstaví Labutie jazero, jednu z piesní takejto úžasnej spolupráce. Martina Štefánková, Televízia JOJ. Elton John je bohatý muž. Zamestnancom ale peniaze odoprel. O čo išlo sa dočítate na webe topstar.sk.